Dobrý deň, zdravím vás. Dnes si povieme o tom, ako dostať zaplatené za svoje služby, za svoje produkty, najefektívnejšie, najlacnejšie, aby akvizícia klienta bola čo najlacnejšia. A ako to robíme? A potrebujeme na to 3 kroky. V prvom rade musíte mať nastavenie ako človeka, ako mysel, kde sú vaše limity. Dobre? Plus musíte byť fit. To sú prvé kroky, ktoré musíte spraviť. Ja mám 50, cítim sa na 25. Druhým krokom je získanie kontaktu. Vy máte ten obchod, alebo máte online nejaký e-shop, v ktorom predávate svoje produkty, ale ako získate kontakt na toho zákazníka? Vyklikáte tú reklamu, máte peniaze na tom online, na Facebooku, Google Ads alebo neviem kde, ale neviete identifikovať toho človeka. Ako získame v tom online priestore kontakt na toho zákazníka? A tretí krok, ako dostaneme zaplatené, ako správne telefonujeme, ako príjmeme toho klienta, aby kúpil naše produkty a naše služby. Takže v prvom rade si povieme ohľadne toho nastavenia mysle. Musíte to brať tak, že v podstate my tu na tomto našom malom Slovensku fungujeme tak, že je tu 5 miliónov obyvateľov a náš strop je, keď už má niekto 5 zamestnancov, tak už je to veľká firma, 10-20 zamestnancov, tí, čo robia pol milióna, milión, tak to sú už teda v podstate veľké firmy. Tie silné ekonomiky majú odvenuli viacej, povedzme ten americký, anglický trh, a preto tie čísla sú tam väčšie. Preto aj my musíme rozmýšľať vo veľkom a musíme sa snažiť predávať tie naše služby a naše produkty širšiemu okruhu zákazníkov, ale tie naše limity musia byť také, že škálujeme ten biznis. To znamená, že v prvom rade si musíte povedať, že keď budem mať o 25% klientov viacej, ako to zvládnem, akým spôsobom budem robiť akvizície, akým spôsobom spojím sa s nejakými živnostníkmi a budeme si šerovať tie naše tržby, respektíve naše marže, alebo budem prijímať nových zamestnancov. Toto je tá základná otázka. Potrebujete v prvom rade mať to nastavenie mysle, aby ste rástli. Čo sa týka osobnej integrity, teda byť človek, aby ste boli teda fit. Ja to robím v niekoľkých krokoch v podstate, nerobím nič závažné a nič svetoborné, ale vďaka tomu sa cítim dobre, robím niekoľko krokov. V prvom rade je dôležitý spánok. Po tej 10. hodine už sa nič nedeje. Treba ísť skoro spať. Áno? Potom ja som býval vždy unavený a dneska už som není a robím tzv. Prerušované hľadovanie. To znamená, že jem iba 8 hodín z dňa. 8 hodín z dňa. Ja osobne začínam až o 12. Nejem raňajky ani 10. To znamená, že sa musíte namakať, aby ste sa mohli nájsť. A tým pádom ráno nie ste unavení. Vaša celá energia zo dňa ide až trávenie začína až na obed, kedy už ste niečo vytvorili a teda niečo ste spravili, takže ste není unavení. Každý deň, sobota, nedeľa, pátek, svátek, 30 minút. Beh, fitko, hocičo, proste aktivita. Keď vás bolí hlava, alebo ste unavení ráno, večer, ak si to nadstavíte, treba sa každý deň hýbať, aj keď nevládzete, musíte proste ísť. Ja nevládzem koľkokrát a idem. A štvrté je studená voda. Poviem to cold plunge, to nazývajú, alebo teda studená voda. Mne to teda pomáha na zápal, keď náhodou, že ste trošku prechladnutí, idete do studenej vody a už som to sám na sebe vyskúšal. Funguje mi to 2,5 hodiny. Na 2,5 hodiny ste v podstate po tej studenej vode, na 2,5 hodiny ste fit, ste v podstate úplne plný sily, plný energie. Odporúčam, ja som začínal teda s hadicou, ale úplne najlepšie je malý bazénik. Hodíte sa do studenej vody, alebo idete sa otužovať 2-3 krát. Vždycky treba tak 3 minúty. Čo sa týka stravy,
zvýšiť, keď športujete, aby ste neschudli, lebo teda vy si myslíte, že po 20 minútach sa začína spalovať svalstvo, aj keď ste silnejší. Myslíte si, že chudnete, ale spalujete svalstvo a preto treba doplňať proteíny. A to znamená, že pozrieť si, aby tá strava, alebo to, čo jete, malo minimálne 10% proteínov. To znamená tvrdý syr, vajcia, mozzarella, oštiepok, mäso, stačí. Týchto 4-5 potravín v tvároch, to keď dáte a v podstate nejakým spôsobom obmedzíte sacharidy, večer žiadne sacharidy, to znamená, že snažiť sa vyhorať menej chleba, menej cestovín. Mne teda vyšlo tak lepšie, že keď dám menej sacharidov a dám viacej teda mesa alebo z tvrdého syru, tvrdý sír, aj samotné, keď som nedával samotné vajíčka, dáte vajcia a cítim sa proste fit, cítim sa perfektne a plus ešte dávam kávu. Keď dávam kávu a keď potrebujete doplniť vitamíny, niekde dávate, tam všade sú vitamíny, minerálne látky, odporúčam Shea Light alebo Mumio, alebo ešte sa to volá, že Sea Light. To má máme 108 minerálnych látok, tento Shea Light má nejakých 80-90, to znamená, že dokážete, najlepšie taký čierny, je to jak smola to vyzerá to zo zeme, je to parádna vec. Toto je úplný základ, čo sa týka nejakého byť fit a čo sa týka nastavenia mysle. Musíte vytvoriť nového človeka, to vám poviem v ďalšom videu. Dobre?